zhmotnenie fantázie. Je to drevo, s čím nie pracujete? Je to drevo. Super. Je kameň. To kov? Nie je to kov. Je to kameň. Nie je to kameň. O, ako sa nám to rozbehlo. Už zostáva iba papier a nožnice, brato. Je našim hosťom dáma. No pýtaj sa ďalej. Tá dáma je herečka. Áno. Hrali sme aj spolu v niečom? Áno, hrali. Maroš, tak už toto, prosím ťa. Ja si nepamätám, kde som hral, nie s kým. Inkognito. V piatok o 21.40 na Jojke.